Týchto 400 gramov, čo dávame, koľko to bolo deka? Čo by si povedal? Koľko je 5 plus 2, nie je to také deka gramy? To bola tuším 40. Ja neviem počítať, ja sa za to nehambím. Ja neviem ani malú násobilku. Kaj, tak 7x6. Prestaň. Ja neviem 79. Počítať. Čísla, zlomky, prevody, dekagramy, to není moje. Mm-mm. Ja neviem 6x6, to je ľahké. 6x6. 26? Áno. Áno, to myslím. Ja som dostala dar, že neviem rátať. Iba rátať peniaze som vždy vedela. No a ideme. 2 deci oleja. Čo si sa zasekla? Ja neviem, čo deci. Jaj, veď pijem pol deci. Takže 2 pol decáky. No. Nie, počkaj. 4 pol decáky. Ja som konečne dobre vypočítala tie pol decáky, čo sme ten olej dávali dnu. Pozri, aký veľký. Nie, to je úzke. A toto je pol deci. Veď to nevychádza. Toto nie je pol decák, to je štvorka, veď som robila v bare. 4x4 je... 16.